piatej sme operovali, potom týždňa sa mi to horilo a až potom som začal ten magnet si prikladať 1 mm za deň sa to predĺžuje a hodnotím to teda veľmi dobre. Vôbec to nebolí, to prikladanie teda, len zo začiatku, keď ešte tie vlastne povrchové rány neboli nejaké vyhojené veľmi, tak vtedy som cítil taký trochu bolesť, tlak na vrchu, ale vnútri kosti ma to neboli, keď sa to predĺžuje, takže to je super. A koľko centimetrov ti majú predĺžiť? 4 až 5, ale skôr tých 5, no. Samozrejme tak, aby bol dostatočný hlboko, aby nepretrpal do kolena, nerobil problém. Fixovali sme ho skrutka jednou druhou a dole jednou druhou. Následne, no najprv keď sme ho vsúvali dovnútra, tak sme museli v tejto oblasti preťať kost, tam sme spravili tú zlomu. Následne sme ten klinec, jak je, nechali sme týždeň hojiť a teraz prikladáme magnet do tejto oblasti a klinec sa postupne naťahuje a jak sa naťahuje predložie to. To má presne miesto, kde je magnet v tom klinci, aby ten magnet rozbehol súpolie, ktorý predloží tú osku a tým pádom sa to celé rozvinie. Toto, toto je tá najmenšia veľkosť, do akej veľkosti dokáže sa natiahnuť takto? No, toto je 5 cm, ale máme aj 8 cm. Uh-huh. 8 cm sú samozrejme, je to hrubšie uh-huh. a samozrejme tie sú stené z hora dvomi skrutkami, hore aj dole. Zaujímavé je, že samozrejme aj tá väčšia veľkosť je vhodná iba pri niektorých pacientov. Napríklad nemal by mať pacient viac ako 120 kg. Na to, aby sa to vôbec dalo rozťahnuť.